Posilňovanie zadných lítok je bežné, no väčšina ľudí stále zabúda na predný lítkový sval, ktorého sila je dôležitá pre zdravie kolien. Cviky na zadné a predné lítka odporúčam striedať v tzv. Supersérii s kratšími pauzami. Zadné lítka môžeš trénovať buď v stoji na stroji alebo na leg presse. Uisti sa, že stojíš na platforme vrchnou tretinou chodidla a nie len špičkami. Začínaj opakovanie zo spodnej natiahnutej pozície. Pri zdvihu sa nemusíš dvíhať úplne dohora, stačí približne do polovice rozsahu pohybu. Sústreď sa však na kontrolované spúšťanie sa nadol a dlhšiu pauzu v natiahnutej pozícii. Na predné lítka odporúčam dvíhanie špičiek v stoji s opretým zadkom. Náročnosť tohto cviku môžeš meniť viacerými spôsobmi, a to tým, ako ďaleko máš chodidla pred telom, či si pomáhaš rukami za telom alebo ich máš pred telom opreté o stehná, a tiež výškou opätku obuvy.